Aj mňa, mami. A neboj sa, aj teba, samozrejme. Ja som chcela iba nafilmovať, že ako sa on na tebe smeje. No ale už sa nesmeje. Malimačko, išiel sa maminko. Spínkávačko. Spinka, malý Macko? Postielke svoje. Mikajlik, a ty čo robíš? Ty si oblizuješ tam tie ponožky špinavé? Kuk? Kuk? Kuk. Kuk? Kuk. Kuk. Aj ja nafilmuj, mami. No jasné, že aj teba. Aj Mačka už fotíme. Aj Mačko už fotíme. Tak si k nemu tak láškaj. Akože obidvaja cvičíte na to brúško. Nechceš? Ak chceš. Nemusíš. Aj opička je dolce. Ide ples a ide na plecháčku. So mnou, mami. Je sa mami. Tačí, tačí, tačí. Toto je Appo toto. Toto je dedo, mami. Toto je maminka. Toto je maminka. Ale poď sem, lebo proti tomu svetlu sa nedá filmovať. Tuto si poď sadkať a tu mi poukazuj. Opatrne. No okolo radšej prejdi. Ľúbia sa, mami. Oni sa, ako sa ľúbia. To poď poukazovať mi. Tuto. Tu. Tam ťa nebude vidieť proti tomu svetlu. No, Zvieratka. zvieratka. Kto je kto? Toto je dedo. To je dedo? Maxík. To je A Maxi. toto je maminka. Ja som taká fialová s veľkými očami. A ja som vystal to na očeku. No dobre, tak však už ste mi poukazoval.